vyvažujem s tým, čo povedať a čo nepovedať, čo by bolo dôležité a čo nie je dôležité. Najskôr tú jednu časť, potom by sme urobili si krátku prestávočku a potom by sme pokračovali ďalej. Ja som nazval naše zastavenie ako tretie v poradí a nazval som to Kniha zjavenia v kontexte celej Biblie, čož považujem za veľmi dôležité. Medzi kresťanmi existujú rôzne prístupy k výkladu knihy Zjavenia, najmä pokiaľ ide o kapitoly 4 až 22. Je však potrebné mať na pamäti, že kniha Zjavenia nie je jedinou prorockou knihou v Biblii. Je organickou súčasťou ostatných starozákonných proroctiev a celej Biblie. Netýka sa to len Kristovej cirkvi, ale aj etnického Izraela. Texty často hovoria o kráľovstve, o budúcom obnovení kráľovstva Izraela, ale zároveň aj o univerzálnom Božom kráľovstve. A o tejto téme by sme chceli spolu hovoriť. V tejto súvislosti, keď sa pozeráme na knihu Zjavenia, tak by som povedal, že je veľmi dobré a dôležité, aby sme si prečítali 24. kapitolu Matúšovho evanjelia. To je vlastne reč Pána Ježiša, prorocká reč v pohľade do budúcnosti. Pán Ježiš v nej hovorí, včera sme si to pripomenuli, o zničení Jeruzalemského chrámu, o vývoji sveta až po ten jeho druhý príchod. K biblickým proroctvám musíme pristupovať s hlbokou pokorou, aby sme správne porozumeli tomu, na čo nás Božie slovo upozorňuje v kontexte histórie a v pohľade do budúcnosti. Pokora je dôležitá aj preto, aby sme do textu nevnášali vlastné, unáhlené nápady a zjednodušené vysvetlenia. Viete, niekto otvorí si Bibliu, prečíta veršik, má celý výklad. Hej. A keby to bolo zjavení sa robilo, tak sa tam dopustí takých všelijakých vecí, ktoré sú naozaj nie v súlade s duchom písma. Vo všetkých prorockých vypovediach hovorili Boží muži preto, aby bol Boží ľud povzbudený, potešený a mal istotu, že Boh má pevne vo svojich rukách históriu sveta, osud svojho verného ľudu a samozrejme aj dejiny vykúpenej cirkvi. To má uistiť, že Pán Boh to má v rukách. Nemusíme sa báť. Ale ak si my myslíme, že to pôjde podľa nejakých ľudských názorov alebo podľa nejakých múdrych hlav tohoto sveta, dávajme pozor. Pán Boh povedal, ako to pôjde. Kristus sám povedal, ako to pôjde. A on príde. A to je veľká pravda a skutočnosť. Boh sám bdie nad tým, aby sa jeho slovo naplnilo. Tak sa naplňa aj zmluvy, ktoré spečatil svojou prísahou a preto sú nezmeniteľné. My veriaci v Pána Ježiša Krista očakávame to, čo nám pripomína apoštol Peter. Podľa jeho prísľubu, teda Pánovho Božieho prísľubu, očakávame nové nebo, novú zem,
ktorých prebýva spravodlivosť, lebo na zemi spravodlivosť neprebýva a nemôže prebývať. Je to vždy len vzácny dar Božej milosti, keď sa k tej spravodlivosti čo? Blížime. Božie slovo hovorí u epištolí Petrovej, to je ten výrok od neho. O tomto novom nebi a novej zemi hovorí aj Zjavenie 21.1. Mám tu uvedené mnohé citáty, teda len text, kde to sa nachádza, ale myslím si, že na to čas nie je, aby sme si to hneď čítali, čo myslím si, že niekedy by bolo asi dobre. Stačí povedať. Kde sa to nachádza v Biblii? Stačí. No. A keďže kniha Zjavenia, som to nazval, je v kontexte celej Biblie, tak je dobre si pripomenúť aspoň niektorých prorokov zo Starého zákona, ktorí nám proste pripomínajú vlastne proroctva, ktoré boli vyrieknuté nimi, teda Pán Boh im dal milosť a boli vyrieknuté, ktoré sa z časti naplnili, ale ktoré sa ešte nenaplnili. Takže niečo z Danielovho proroctva. Význam mena Daniel je Hospodin je môj sudca. Prvoradou témou tejto knihy je Božia zvrchovaná vláda nad históriou všetkých pozemských vládcov a národov, ktorá vyústi do konečného presadenia Božieho kráľovstva. Kľúčové verše Daniel 2. kapitola, 4. kapitola, 6. kapitola. Keď Boh dopustil pád judského kráľovstva, tým Pán Boh neutrpel porážku. A naopak, prozreteľne riadi všetky zámery ku konečnému cieľu ustanoviť svojho kráľa Ježiša Krista. My to nevieme dostatočne pochopiť možno, ale pre Židov skončilo kráľovstvo Izraelovo. To bola taká pohroma pre nich a to kráľovstvo Izraelovo zaniklo. Ako to je? Izrael do dnešných dní nemá kráľovstvo. Boh dovolil pohanským mocnostiam, aby postupne ovládli Izrael. Išlo to o tieto ríše. Babylonská ríša, Mecko-Perská ríša, Alexandrová ríša a potom prišla tá rímska ríša. Kľúčovým takým aspektom tej Božej kráľovskej vlády je budúci príchod Mesiáša, ktorý bude slávne vládnuť nad všetkými ľuďmi. Daniel 2. kapitola, 7. V 2. kapitole je prirovnaný, aspoň by sme si to mohli aspoň pripomenúť, tie kráľovstvá, ako išli. Viete trošku z Daniela tú sochu Nabuchodonozora, ktorú vidíte, tá zlatá hlava a tak ďalej, až po tie nohy, však tam z hliny a železa a potom tam vlastne sa otrhol kameň, ktorý spadol a rozbil tú sochu a my chápeme a rozumieme, že ten kameň, ktorý padol, ten kameň vlastne nám symbolizuje Boha a to je zánik tých zemských kráľovstiev. Ten text poukazuje na ten postupný zánik jednej a povstanie druhej ríše. Boh sám ustanoví večné kráľovstvo. Je to tam tá reč o tom, že v tej druhej kapitole o tom, že príde to večné kráľovstvo. Doteraz neprišlo však. Boh dáva jasne vedieť, že čas jeho kráľovstva neomylne príde. Pán Boh Danielovi presne zjavil, kedy Babylonské kráľovstvo skončí. Toto tajomstvo oznámil už prorokovi Jeremiášovi.
Jeremiáš dostáva to, že babylonské zajatie bude trvať koľko? 70 rokov. A babylonská ríša do tých 70 rokov zanikla. Tu chce nám ukázať tá história na vernosť proroctva toho, ktoré sa už stalo, ale Daniel ide potom v prostách záverečných kapitolách až ku koncu sveta. Na to nie je čas, aby sme sa s tým takto zaoberali. Ale chceme si len toľko povedať, že Pán Boh ukazuje, že prorocká reč i Daniela sa naplnila a ešte naplní, čo súvisí s koncom sveta. Prorok Ezechiel, ďalší prorok, významný, veľký. Význam jeho mena je posilnený Bohom. Tento prorok bol povolaný, keď už boli v exíle v Babylone, bol odvlečený z Izraela v roku 597 pred Kristom a tak ďalej, spolu s kráľom Joachímom, poprednými mužmi, remeselníkmi, ktorých bolo približne 10 000. Ezechiel dostal videnie o Božej sláve, Šekina, ktorá sa kvôli hriechom ľudu viditeľne odsťahovala z chrámu z Jeruzaléma. Ezechiel 8. až 11. kapitola. Slovne i názorne ohlasoval Božie súdy nad vyvoleným národom. Pričom odkryval tvrdosť a zdorovitosť ich srdc, ponorených do modlárstva. U proroka sa často opakuje formula prijímania Božieho slova. I zaznelo mi slovo Hospodinovo. Boh prostredníctvom Ezechiela oznamoval súdy nad okolitými pohanskými národmi kvôli ich pýche. Najvýraznejšie to bolo vidieť o súdoch nad Týrským kráľom, Ezechiel 28. Pre svoju pýchu silne nám to pripomína i pád satana. Po 12 rokoch vo vyhnanstve prichádza do exilu správa z Jeruzalema, že mesto naozaj bolo zničené a chrám vypálený. Týmto momentom zaniklo samotné kráľovstvo Izraela. Kráľovstvo sa neobnovilo ani po návrate z babylonského zajatia, ani vtedy, keď už aj bol postavený ten druhý chrám Zorobabel, nevzniklo kráľovstvo v Izraeli. O obnovení toho kráľovstva hovorili učeníci s Pánom Ježišom Kristom ešte tesne pred jeho na nebo vstúpením. Kráľovstvo zaniklo a viete, tá najväčšia otázka, ktorá Židov sprevádzala i počas pôsobenia verejného Paniša, Mesiáš obnoví kráľovstvo. Mesiáš ustanoví kráľovstvo. Kráľovstvo nebolo ustanovené. V knihe Ezechiel si treba všimnúť kľúčový a opakovane sa objavujúci výrok. A poznáte, že ja som Hospodín. Ezechiel 6:7. Túto frázu nachádzame u Ezechiela viac ako 60 krát. A najmä v súvislosti s modloslužobníkmi, keď im to pripomína. Podobne to vidíme u proroka Eliáša, keď chcel na hore Karme dokázať moc pravého Boha Izraela. Poznať Hospodina tu neznamená primárne zakúsiť osobnú spásu, ale skôr uznať Pána, Jahveho, ako Boha, ktorý nekompromisne uskutočňuje svoje slovo a ktorého vôli nikto nedokáže zabrániť. Ezechiel 6:14. On je zmluvným Bohom, či už v súde, alebo v požehnaní. Jeho súdy nad hriechom potvrdzujú Božiu svetosť a spravodlivosť v zmluve. Jeho sľuby o budúcej obnove sa takisto spoľahlivo splnia a potvrdia jeho vernosť. Ide o poznanie, kto je skutočným
pánom dejín. Nie pozemskí králi a panovníci. Nie naši predsedovia vlády a svetskí vodci, ale všemohúci Boh. Mám tu ešte viacej spomených z tých proroctv Ezechiela. Ale pripomeniem, v Ezechielovi, ktorý poznáte, tak jedna významná oblasť sa týka od 36. kapitoly až 37. že napriek tomu, že Boží ľud bol neverný a niesol spravodlivý trest, Boží plán s ním nekončí. Príde obnova, ktorej sa prejaví Božia moc, veľkosť a sláva. Boh vopred oznamuje, prečo to urobí. Robí to pre svetosť svojho svätého mena. To by treba počiarknúť. Prečo to Boh robí? Pre svetosť svojho svätého mena. V známom videní o suchých kostiach, Ezechiel 37, vidíme Božiu moc vzkriesenia. Z absolútnej mŕtvosti povstáva nový život pôsobením Božieho ducha. To silne pripomína stvorenie človeka z prachu zeme. Nasleduje zasľúbenie o opätovnom spojení severnej južnej časti Izraela. Ich jediným kráľom bude Dávid, verš 24. v tej kapitole, čo prorocky ukazuje na eschatologické kráľovstvo pod vládou pána Ježíša Krista. Kde to bude? Text jasne hovorí na zemi. To treba počiarknúť. Dobre, prejdeme ešte k Ezechielovi. Videnie o konečnom obnovení Izraela, Jeruzalema a nového chrámu, ktoré prorok dostal vo videní v 20. roku zajatia. Veľká pozornosť sa tu venuje presným architektonickým meraniam. Viete, pokiaľ ide o samotný eschatologický chrám, mal by mať obrovskú rozlohu, približne 1,5 krát 1,5 kilometra. Nepredstavíte. Chrám je predstavený ako najsvätejšie miesto, kam sa slávnostne vracia Hospodinová sláva. My sme si pripomenuli, že po zničení toho chrámu sa odsťahovala sláva Hospodina, to v tej Šekine. A Ezechiel prorokuje v tých 40-48, hovorí o tom návrate, že sa slávnostne vracia Hospodinová sláva. Ezechiel 43, 1, 12. A kam vchádza svätý Boh. Asi chcem tým len toto pripomenúť, že sú tu tie proroctvá starozákonné, ktoré nám poukazujú na to, že kniha Zjavenia nám musí zapadať. Musíme brať úvahu i tieto proroctvá, ktoré sú v starom zákone, či to Ezechiela, či toho Daniela. A mohli by sme si pripomínať ešte Jeremiáša. Viete, Jeremiáš bol jeden z prorokov, ktorý mal samé smutné správy pre Boží ľud. Však. A tento prorok napomínal kráľov, ľud, aby sa odvrátil. Trpel, do jamy ho hodili. Nakoniec, tak ako viem, možno, že sa mýlim, ale že aj proste ho potom, že ho aj umúčili potom Jeremiáša. A Jeremiáš prorokoval, že to babylonské zajatie, som spomínal, bude trvať tých 70 rokov. Ja viem, že sú šikovní ľudia, ktorí povedali, nie, to není proroctvo, to viete, to bolo napísané potom.
tak sa to ľahko napísalo. Ale to hovorí človek, ktorý nikdy nečítal proroka Jeremiáša. Lebo keby ho čítal a keby videl tam tie fakta, o akých kráľoch sa hovorí, v akých rokoch to tam prebieha, no tak by musel kapitulovať. Rozumiete? To sú šikovní, lebo sa chcú ako vyhovoriť. No ešte k tomu Ezechielovi je také, že výrok 37:28. Vtedy všetky národy definitívne spoznajú, že ja, Hospodin, posväcujem Izrael, keď svätyňa moja bude ich strede na veky. Tieto proroctvá nám pripomínajú, že my nemôžeme ignorovať tieto proroctvá, ktoré sa vzťahujú k Izraelu. To znamená, že cirkev Pána Ježiša Krista aj my nemôžeme vylúčiť Izrael z dejín, čo sa týka toho pohľadu až do budúcnosti. Aj s Izraelom, svojim ľudom, má Pán Boh svoje plány, ktoré sú zakotvené v zmluvách. Tých si pripomeňme. Tu by som zastal a možno na chvíľočku, keď máte nejaké otázky, môžeme sa rozhovoriť a potom by som pristúpil ešte k tej druhej téme. Čiže to bolo téma, kde som chcel poukázať na to, že kniha Zjavenia musí byť v kontexte celej Biblie, že nemôžeme si dovoliť vykladať Zjavenie bez prorockých kníh a vôbec bez písma celého. Tak máte príležitosť sa pýtať, ak niečo nebolo jasné. Prosím vás, je to veľmi zhustené. Bolo by veľmi vzácne si čítať niektoré texty, ale ste videli, že ako to Pán Boh dáva vedieť, ako sa to plní, ako sa ešte len má naplniť. Tak, ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči.